Vážení zástupcovia vlastníkov bytov a nebytových priestorov. Srdečne vás pozývame na ďalší odborný seminár, ktorý sa bude konať 30. októbra 2025 o 17. hodine a 30. minúte v zasadacej miestnosti spoločnosti Thermia Trenčianske Teplice. Môžete sa tešiť na zaujímavé témy. Profesionálna obnova bytových domov, predĺženie balkónov a lodžií, čistenie fasád. O tom bude informovať spoločnosť Belstar. Ďalšou témou bude moderná komunikácia s vlastníkmi bytov, možnosti elektronického písomného hlasovania. A to všetko cez modernú platformu Resite. Nakoniec sa povenujeme smart riešeniam a úspore nákladov na energie v spoločných priestoroch a bytových jednotkách s využitím strešných a fasádnych priestorov. Využitie lokálnych prebytkov na ohrev vody. A o všetkom poinformuje spoločnosť IC Grid. Po skončení semináru vylosujeme pre zúčastnených zástupcov vlastníkov bytov víkendový pobyt pre 2 osoby v Prahe Hotel Diana a nákupné poukážky v hodnote 100 a 50 eur. Tešíme sa na všetkých zástupcov vlastníkov bytov správcovských spoločností Thermia a bytové družstvo Trenčianske Teplice. Vidíme sa 30. októbra 2025.